Tobie, môj Pane, na tomto míste, kráľu. Halelúja. Chválime a uctívame slávneho Boha najvyššieho, ktorý je živý, ktorý sedí na trúne. Halelúja. Ty si živý Bůh, Pane. Halelúja. Slavíme, Pane, Tvoje mocné meno Ježíš, ktoré zvíťazilo na Golgote. Halelúja, kráľu. Trud a Tvoja palica má potešujú, Tvoja milosť a láska Tvoja. Tvoj trud a Tvoja palica má potešujú, Tvoja milosť a láska Tvoja. Tvoj trud Tvoja milosť
Prišli sme ti vyznať.
prišlo k nám svetlo sveta. Otvor môj zrak, nech vidí krásu lásky, v ktorej srdce ti spieva. Láska a moc ti patrí. Král všetkých dní a tiež najvyšší vládca, slávnejší nad nebesa. Ponížil sa, prišiel na zem, čo stroje, stal sa slávy z lásky král. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa stávať, prišli sme ti vyznať, že si náš Boh. Si dokonalá láska, si dokonale svetý, si dokonale nádherný môj Pán. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, že si náš Boh. Si dokonalá láska, si dokonale svetý, si dokonale nádherný môj Pán. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, že si náš Boh. Si dokonalá láska, si dokonale svetý, si dokonale nádherný môj Pán. Ja nemám dosť slov opísať cenu, ktorú ťa môj hriech stál. Ja nemám dosť slov opísať cenu, ktorú ťa môj hriech stál. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, že si náš Boh, že si dokonalá láska, si dokonale svetý, si dokonale nádherný môj Pán. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, že si náš Boh, že si dokonalá láska, si dokonale svetý, si dokonale nádherný môj Pán. Halelúja. O Ježiš, opravdu, Pane, nemáme slov, Pane, jak ti vyznať, Pane. Kolik, Pane, jakou cenu mělo to, Pane, že si, Pane, si obětoval se za nás, Pane, za naše hříchy, Pane. Halelúja. A vyznáváme ti, Bože, že ty si dokonalá láska, že si dokonale svatý, že si nádherný Bůh, který nemá omezení ve všech, Pane, který přichází vždycky včas, který přichází a vždycky nám podává svoji ruku, Pane. Chceme tě chválit,
každý čas našeho života, Pane. Ty si zaslúžiš, Bože. Beránku Boží. Halelúja. Tak poslušný si šel až na smrť. Za nás, za každého, Bože. Za nás, ktorí sme hříšní, môj Pane. Nezaslúžime si to, môj Pane. Nezaslúžime si to. Jenom proto, že Ty si milující. Jenom proto, že Ty si dobrý. Jenom proto, že Ty si milostivý Bůh. Jenom proto, že Ty si láska. Že si svatý. Halelúja. Bůh, který se vždycky stará. Prišli sme sa starať. Prišli sme Ti vyznať, že si náš Boh, že si dokonalá láska, si dokonale svetý, si dokonale nádherný, môj Pán. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme Ti vyznať, že si náš Boh, si dokonalá láska, si dokonale svetý, si dokonale nádherný, môj Pán. Ja nemám dosť slov opísať cenu, ktorú ťa môj hriech stál. Ja nemám dosť slov opísať cenu, ktorú ťa môj hriech stál. Môj hriech, kolik Tě to stálo, môj Pane. Bolesti, krvácení, Pane. Rány, bičování, Pane. Tvoje krev Boží tekla, Pane. Už po cestě ke kříži Tvoje krev tekla, Pane. Jenom proto, aby my jsme měli cestu vydlážděnou Tvými kroky, Tvými ranami. Jenom v Tvých ranách, Bože, jsme zdraví, jsme uzdravení. Sláva, sláva Ti, Ježíši. Sláva Ti a díky, Pane. Tu vzala zdedla furt a šmáne. Zase mám prepúkaný. Ave smangerá dišános. A desva nevizo tečíme. Samo šukali tirona. Sami zora pretirona. Nam Ježito, amen. Očivi te, tiri frito no. Tu žare so
Amen, pararastu. Amen, lašarastu. Na neniko zatuje Ježíš. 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 Sabi šukari virona, sabi zora previrona. Nam Ježíš amen, očivite. Tiri prítomnosť, dušu žare zhodine. Tiri prítomnosť, nech nám Sabi šukari virona, sabi zora previrona. Nam Ježíš amen, očivite. Tiri prítomnosť, dušu žare zhodine. Tiri prítomnosť, nech nám Sabi šukari virona, sabi zora previrona. Nam Ježíš amen, očivite. Tiri prítomnosť, dušu žare zhodine. Tiri prítomnosť, nech nám jak nádherné jméno máš, Pane. Jak nádherné, jak úžasné. Voní, Pane, našim duším, našim srdci. Voní jméno Ježíš. Haleluja. Před tebou, Bože, se skláníme dnes na tomto místě. Před tebou, Pane. Haleluja. Voláme ke tvému trůnu. Abba, Otče. Abba, Otče. Abba, Otče. Otče. Přijď na toto místo. Dotýkej se, Bože, každého srdce, Pane. Proměň každé kamenné srdce dnes na tomto místě na masité, na takové srdce, které ti bude chtít sloužit, Pane. Které bude chtít se líbit tobě, můj Pane. Které bude chtít, Bože, slyšet Boží slovo. Haleluja, nebo to je to, co nás vysvobodilo, zachránilo, spasilo, vytrhlo z moci otroctví hříchu. Tvoje slovo, Bože, to bylo. Tvoje slovo, které má moc vytrhnout, zachránit, spasit. Pane, tvoje slovo, Ježíši, vyvyšujeme na tomto místě tvoje slovo. Haleluja, Bože. Děkujeme ti, Pane, za tvoje slovo, že jsi dál, Bože, že jsi dál, Pane, že ho můžeme číst, můj Pane, že můžeme ho vkládat do našich životů, že můžeme ho vkládat do našich srdcí, že jsi nám dál, Pane, návod na žití, můj Pane, jak správně máme žít před tebou, před tvojí svatou tváří, můj Pane, nebo tvoje tvář je svatá, můj Pane. Děkujeme ti, králi, děkujeme ti, Ježíš, že skrze tebe přišlo všechno, Pane, že skrze tebe, Pane, přišlo, Pane, život do našich mrtvých životů. Děkujeme ti, Pane, že jenom díky tobě můžeme dnes stát na tomto místě, vyvyšovat a uctívat tvoje
veľký a mocný meno. Ďakujeme ti, Pane. Sláva, sláva, sláva. Sláva ti, Ježiši, provolávame slávu, Pane. Lebo ty si Bůh, který je zahalený slávou jako pláště. Světlem jako pláště, můj Pane. Haleluja. Ty jsi největší a nejvyšší. Nikdo není nad tebou, můj Pane. A nikdo se ti nemůže rovnat. Bratři a sestry, a pokračujeme dál v servisu a opět tento verš nahoře, že blahoslavený člověk, který si ctí Boha. Amen. Můžeme to říct i takto, že blahoslavený bratr, sestra, blahoslavená církev, blahoslavená nevěsta Kristovo, která se chce líbit Bohu, která miluje Boha, která očekává Boha a odměna je jistá. Pojďme i v tomto dalším pokračování v sbírce, pojďme si uctít Boha. Každý z nás tu jsme a někdo přišel teď někdy, někdo už chodí delší dobu a každý z nás máme určitý poznání a uvěřili jsme i co se týče dávání. A opět opakuju, mělo by to být z lásky k Pánovi. Amen. Tak chtěl bych, aby jsme takto, možná asi budu podávat košík, a tak to chodit, nebo jsme hodně, že bychom přišli najednou. A to, co ty jsi si rozhodl, tak to si uctít Boha, tak můžeš to tam dávat jméně Ježíš. Amen. Jako Pán Ježíš vzal těch 5 rybiček a 2 chleby a mám za to, že 5000 mužů okrem žen a dětí se nejedlo.
A my děkujeme Bohu za celou tu dobu. Já už jsem v tomto sboru, už je to 8. rok a můžu sám osobně říct, že Bůh se o nás stará. Bůh máme kde se scházet, máme na zaplacení nájmu a můžeme takto fungovat, můžeme sloužit a děkujeme Bohu za to, že i v městě Coventry nastala služba a taky tam chodíme, sloužíme. Včera jsme měli nádhernou službu tam. Jo, opravdu, Bůh je dobrý Bůh. A tímto směrem se šíří Boží království. Z lásky k Pánovi. Amen. Z úcty k Pánovi. To je jediný motiv. Včera jsme mluvili, že to je jediný motor, který by nás měl pohánět dopředu. Je to láska k Pánovi. To, co my chceme udělat, není proto, že musím a že něco násilím, ale vždycky by to mělo být z lásky k Pánovi. Amen. A proto tu seš dneska, protože miluješ Ježíše Krista. Je to z lásky. Amen. Sláva Bohu. Pojďme takto pozvihnout svoje ruce, pojďme poděkovat Bohu za to všechno. Bože, děkujeme ti za každou ruku, za každý srdce, za každou rodinu, Bože, v tomto sboru a vážíme si toho, Bože, že takto můžeme spolu fungovat a můžeme, Bože, si tím i uctít tebe, Bože, naším dáváním, Pane. Tě chci prosit, aby si to požehnal, aby si to rozmnožil, Pane, aby to všechno padlo na tvoji slávu, Bože, aby tvoje království se šířilo, Bože, v jméně Ježíš, Bože. Děkujeme ti, Pane, a to, co takto my, Bože, s vírou přinášíme, Bože, tvoje slovo říká, že pošli svůj chléb po vodě a on se vrátí nazpět k tobě. Děkujeme ti, Bože, za to všechno, Bože, co ty děláš. V jméně Ježíš. Amen. Bratři a sestry, nebudeme to dál natahovat, máme nádherný čas. A chtěl bych poprosit jeden verš, Jan 12:24. Blížíme se Božímu slovu a já nevím, co pastor dnes bude kázat, ale věřím, že bude kázat Boží slovo. Amen? Amen. A Bible mluví a dává důraz, Pán Ježíš tu, tak to zaznamenává Jána. Podívej se, co tu mluví Boží slovo. Amen, amen, říkám vám, pokud zrno pšenice nepadne do země a nezemře, zůstane samo. Pokud však zemře, přinese hojnou úrodu. To zrno pšenice je Boží slovo. A ta zem je naše srdce. Bratři a sestry, i Pán Ježíš mluví o tom, že přišel rozsévač a rozséval a jedno to zrno padlo podél cesty, potom padlo na skalnatou půdu, potom padlo do trní, ale to poslední vyzvihuje, že spadlo do dobré země. A tam přišla úroda, tam něco vyrostlo. A já věřím, že takto Bůh dneska chce rozsít svoje slovo. A chce, aby spadlo do země, do tvýho mého srdce, ale aby ty a já jsme nám dovolili tomu slovu, aby prasklo, aby vypučilo, aby to vyrostlo v našem životě. Ty určuješ o tom, že Pane, skláním se před tvojím slovem a přijímám ho. Učím, jak ty chceš v mém životě. A toto je moje modlitba. Oče, já tě prosím za tvoje slovo, Pane. Slovo, který má moc. Bože, tvoje... Pane, Jan tam píše, že na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha. A potom to slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Bože, ty jsi to slovo. Ty chceš přijít do našeho života, chceš vykonat to, aby naše životy byly obrazem tvojím, Bože. Já tě prosím, Bože, za tvýho služebníka, za našeho pastora, Bože, aby si to mocně dneska použil, aby si ho vedl tvojím svatým duchem a přesně to, co ty chceš dneska mluvit, mluv, Bože. Já osobně, Bože, takto se skláním a věřím i moje bratry a sestry, Bože, a vyznáváme, že chceme přijmout tvoje slovo a chceme, aby vykonalo to, na co ty dneska pošleš. Za to se modlíme v jméně Ježíš. Amen. A pojďme přivítat pastora. Haleluja. Amen. Nech vás požehná Pán Ježiš.
ideme do toho. Hovorilo sa o srdcu, ktoré je zasiato Božím slovem a začína rád. A tady brat Zdenek hovoril, že to semienko potrebuje dobrú pôdu a potrebuje zasiať, aby mohlo rásť. Ale čo sa deje, keď rastie? Ja keď som bol v Izraeli, tak som videl niečo, čo som dovtedy nevedel. Keď sme prechádzali okolo skalnatých hor a skaly boli okolo nás, tak videli sme, že tie rastliny normálne boli také silné, že prešli skalu a rozbili skalu a vyšli a dali svoje ovocie. Cez skalu. A čo robí práve toto Božie slovo dobre zasiaté a pečované od nich? Rozbíja každé skalnaté srdce. Rozbíja naše kamenné srdcia, ktoré sú tvrdé, ktoré sú odolné Bohu, ktoré sú odolné dobrým veciam, ktoré je odolné krásnym veciam a láme to na marné kusky. Nikdy by som nepovedal, že strom alebo nejaká rastlina dokáže prebiť skalu. A tam som to videl. Tam som to videl, že to je možné. A takú moc má aj Božie slovo, keď necháme, aby sa zasadilo aj v tom kamennom srdci. Lebo keď počne a začne rásť, tak začne praskať. Všetky veci začnú okolo nás praskať. Zrazu naše oči sa budú dívať inak na tento svet. Ale o čom by sme chceli rozprávať dnes, je veľmi dôležitá téma. By som chcel aj pokračovať v nej, aby každý z vás a každý z nás počuli a rozhodli sa a zistili takú pravdu o človeku, o nás, o ľudstve a zároveň takú pravdu o Bohu. Veľmi dôležitá vec. A chcel by som začnúť 3. kapitolou Rimanom 23. verš. A poďme sa pozrieť na tento verš, aby sme dokázali pochopiť vlastne, kto je človek a kto je Boh. Všichni zrešili a chybí im Boží sláva. Toto prehlasuje Božie slovo o tebe, o mne. Nehovorí, že jenom jeden alebo dva, ale každý z nás sme vyšli z cesty. Každý z nás minul cieľ. Cieľ, ktorý nám Boh vytvoril, aby sme do toho išli, my sme ho minuli. A nie sme tam. Prišli sme inou cestou. A môžeš pustiť ďalší verš? Všimnite si, sú však zdarma ospravedlňovaní jeho milosti skrze vykúpenie v Kristu Ježiši. A nepôjdeme ďalej, pokým budem sa snažiť čo najkrátkejšie vysvetliť to, o čom chcem dneska rozprávať. Ako si myslíte, že človek je hriešný? Alebo prečo je človek hriešný? Prečo každý človek je hriešný, ktorý sa narodí na tejto planete? A vlastne, co to je hriech? Odkiaľ prišlo? Jak sa to zrodilo? Jak sa to prejavuje? Čo sa deje s človekom? Prečo celé ľudstvo trpí touto chorobou? Celé ľudstvo. Ani jeden. Biblia hovorí, púšť naspäť 23. verš, že všetci, celá planéta od ľudstva, všetci zrešili. A púšť Genesis 6. kapitolu, 5. verš. A všimnite si, čo prehlasuje o nás osobne stvoriteľ. Ten, ktorý nás stvoril. Na úplnom začiatku. On to o nás prehlasuje. Hospodin videl, jak se na zemi množí lidské zlo a všechny myšlenky, jež sprádají v srdcích, jsou den co den jen zlé. Toto o nás prehlasuje Boh. Takže všichni lidi na světě
Deň co deň sa to ešte zvyšuje a v našom srdci sa nenájde vôbec dobro. Vôbec. Boh v tomto čase poslal potopu na celý svet, že tá potopa bola až po vrch hory Ararat v Turecku, ale ani tá celá voda nedokázala zmyť ľudské srdce, ktoré túži a je v celom hriechu. Ani tie tóny vody nedokázali to vyrovnať. Pretože jenom čo zmizla potopa, ľudia zase začali hrešiť. Ale čo to je hriech? My si niekedy myslíme, že hriech je jenom, keď si zapalím cigaretu. Ľudia si myslia, že hriech je, keď žijem v smilstve jenom. Ľudia si myslia, že hriech je jen to, keď cudzoložíš. Ľudia si myslia, že hriech je to, keď preklínaš. Ľudia si myslia, že hriech je to, keď sa nechováš dobre. Ale v srdci si nejaký dobrý. Akurát, keď si vyrovnám tú cigaretu a ten alkohol, tak som dobrý. Ale pravdou je, že hriech sa neskrýva v tomto. A potrebujeme pochopiť tu, o čo tu ide. My nie sme hriešni, pretože robíme hriech. My robíme hriech, pretože sme hriešni. A to je úplne iné pochopenie toho, kto sme. Takže proč hriešim? Pretože moje srdce je zlé a preto robím zlé. Ja nie, toto, čo je vonku, čo robím, kouřím alebo proklínam, hej, to je jenom dôkaz toho. Hej, výsledek jenom toho, alebo neposlúcham Boha, nepoznám Božie slovo, nemilujem Boha. To je výsledok toho, kto som. Pretože jakmile začal Adam s rebeliou proti Bohu, Adam, viete čo robil? Svoju voľu položil nad Božiu voľu. A skúste si teraz predstaviť, že existuje ešte takýto človek na planete, ktorý dáva svoju voľu nad Božiu voľu. Ktorý robí to, čo on vidí, že je dobré a týmto prekročuje Boží zmysel života pre tvoj život. Hriech je rebelia proti Bohu. Hriech je neposlušnosť proti tomu, co řekl stvořitel, aby si delal a nedelal. A celý život ľudia v tejto rebelii žijú a Biblia hovorí v Rímanom nejakých 4000 rokov po tomto verši, alebo viac, že všetci zrešili a všetci stratili Božiu slavu. A Boh prehlasuje, že ľudské myšlenky, ľudské srdce od samého počiatku bolo zlé a je zlé. A toto je identita človeka. A teraz chcem sa pohnúť dopredu trošku. Myslíte si, že keby som teraz povedal, včera sme o tom rozprávali, keby som vás teraz povedal, že Hitler je v pekle a tam by mal byť, tak by ste so mnou súhlasili, že? Alebo Mussolini. Že tam majú byť, že? Pretože udelali hodne zlého, že? Ale Boh, keď hovorí o zlom srdci, nemluví jenom o Hitlerovi. Hitler nebol horší, jak ty a ja. Jestli si myslíš, že Hitler bol horší ako ty a ty si trošku lepší ako Hitler, to nie je pravda. Pretože Boh určuje, aký si zlý. Nie ty. Ani to, co děláš. To, co děláš, neurčuje, ani nerozhoduje o tom, či si zlý, či si dobrý. To, či si zlý alebo dobrý, rozhoduje, aké srdce má ľudstvo. Jestli chcete zistiť obraz človeka, obraz ľudstva, tak obraz ľudstva by sa najlepšie ukázalo na Hitlerovi. Toto je tvoje vnútro. Tak ty si vnútri. A jestli by si chcel poznať Boha, obraz Boha, tak sa pozrite na Pána Ježiša. A teraz zistíte, ako ďaleko sme od tohto obrazu.
A otázkou je, zaslúži si Hitler peklo, pretože všetky tieto vraždy udelal? Alebo preto, kým je? A teraz, zaslúžime si my peklo preto, co děláme špatně, alebo preto, kým sme? My sme nezabili nikoho. Vidíte? A takto je treba pochopiť Božie slovo. Pretože ja to nehovorím. Ja tohle neříkam, ale Boh to hovorí. Niekto, kto človeka stvoril, položil ho vedľa seba a ten človek od začiatku vo svojej slobodnej vole sa rozhodol neposlúchať Boha. Takže hriech není, že děláš něco špatně, zlé, krádeš, hej. Aj toto je hriech, ale hlavný hriech je v tom, že neposlucháš Boha. A preto musíš byť odsudený. A odsudenie, čo to znamená? Jenom jedna vec, že budeš oddelený od Boha. To je všetko. Nebudeš tam, kde je Boh, pretože ty nechceš ho poslúchať. Ty nechceš robiť, čo Boh hovorí. Tebe sa to protiví. Ty sa musíš tlačiť, zisti, aký si. Ty sa musíš tlačiť do toho, aby si robil to, čo hovorí Biblia. Je to tak? Musíš sa tlačiť, aby si robil to, čo hovorí Boh. Ale žiť ve svete je pre tebe prirodzené. Že? A teraz mi odpovedz prečo. Pretože si zlý. A to, že robíme zlé, je nám prirodzené. Ale to, že máme robiť dobre a máme žiť sveto, je nám cudzie. Nie sme zlí, pretože niečo robíme zlé. My robíme zlé, pretože sme zlí. A toto je veľký rozdiel. Najväčším liekom, jeden z najväčších liekov Biblii je, a prečo ľudia musia ísť do pekla, že nereagovali na Pána Ježiša a nemilovali Pána Ježiša. A pôjdem ďalej. Vysvetlím ďalšiu vec. Vidíme na svete Hitlera, vidíme na svete ľudí aj ateistov, ktorí robia dobre. Jo? Ktorí pomáhajú, ktorí pomáhajú chudým, charity dobre, aj moslimi majú veľa charit, katolíci majú charit, ktorí pomáhajú a dávajú veľa chudým. A ľudia, ktorí nepoznajú Bibliu, hovoria, no, takto by to malo byť, toto je ono. Hej? A moslimi si myslia, že kvôli dobrým skutkom, ktoré oni robia, že preto pôjdu do neba. Wow! Ja vám poviem, ako vyzerajú skutky zákona. Teraz vám to vysvetlím. Predstavte si, že teraz by cez tamte dvere prišiel tu malomocný človek. Malomocný človek má na sebe stovky hnisov. Stovky takových veľkých gulí, ktorí praskajú a z ňoho vyteče krv a hnis. A jenom byli u dverách, tak už by sme cítili jeho smrad. Smrad úplne celé by toto by zamušilo všechno. Tak smrdí to maso, ktoré je omrtvené na tom človeku. A teraz, ten človek by sa tu postavil a ja by som rýchlo utekal do krámu a kúpil by som mu nové šaty. O skutkách rozprávam. Jakmile by som ich navliekol na neho, řeknete mi, jak dlho by vytrvali tie nové šaty na neho? 2 minúty. Chvíli a hneď tá krv, ten hnis, všetko by prsiaklo. Takto vyzerajú skutky, cez ktoré ľudia chcú byť spasení. Skutky každého človeka. Ani cez jeden dobrý skutok. Ani cez to ľudia si myslia, že prestanem jenom kouřit, prestanem jenom pít, prestanem nadávať, prestanem proklínať, nebudu si hádať do ženou a už som dobrý. No vôbec dobrý nie si, ani nemáš silu byť dobrý a nikto z nás si nevie sám pomôcť, Biblia hovorí. Aj keby sme sa ťahali stáne na kolena až do Izraela,
nemáme šancu vyrovnať alebo zaslúžiť si spasenie alebo zaslúžiť si byť s Bohom na večnosť. A poviem ďalšiu vec. Predstavte si jednu vec. Prečo niektorí ľudia dokážu robiť tieto skutky? Prečo niektorí ľudia sú trošku charakternejší a niektorí menej charakternejší? Vidíme, niektorý človek má charakter, ale niektorý vôbec nemá charakter. A my si myslíme, že ten, ktorý nemá charakter, že je horší než ten, ktorý má že ten, ktorý má charakter, je horší ako ten, ktorý nemá. Ale pre Boha nie. Pretože srdce je stejné. Prečo Hitler bol iný od iných ľudí? A prečo prečo naše skutky nie sú až tak vidieť ako Hitlerové? Pretože milosť Božia zadržiava to, čo je v nás, aby bolo preukázané na vonok. Ale teraz vám poviem ďalšiu vec. Keď príde súd a príde Duch Svätý a vezme cirkev, tá ruka milosti bude odobratá zo človeka. A vtedy uvidíte tie prvé. Aké šelmy, aké monštra dokážu sa stať z nás, alebo z ľudí, ktorí ustanú tam. Pretože vtedy Božia ruka bude odjatá a monštrum, ktoré naozaj je človek, sa preukáže ešte v horšom, než je Hitler. Pretože z Hitlera Boh trošku odjal ruku. Trošku. A pozrite sa. Koľko ľudí, miliónov Židov, 1 milión Židov zabil. A jenom tak. OK? A ideme ďalej. Myslíte si, že keby v tomto čase, keď idú ľudia do pekla, a keby Ježiš prišiel do pekla a otvoril by dvere pekla a povedal, poďte so mnou, dávam vám milosť, poďte za mnou, že tí ľudia, čo by urobili? Že by išli? Ja vám hovorím, že by zavreli dvere pred jeho nosom. Pretože tam už tie monštrá sú zjavené v nich. Každý človek, kto ide do pekla, sa premenuje presne na to, čo je jeho srdce. A oni neišli by, pretože oni nenávidia Boha. Ľudia nenávidia Boha. Ľudia nenávidia dobro. Ľudia z celého srdca nenávidia Boha, preto ho neposlúchajú. A preto ľudia idú do pekla. Pretože oni nechcú byť s Bohom. Všimnite si na vás, na nás. Jak dlho sme niektorí v zbore. Jak dlho sme počuli o Biblii niektorí. Ale stále miluješ viacej svet ako Boha. Stále je ti ťažko milovať Boha naplno. Všetko vieš, všetko si počul. Ale stále nemiluješ Hospodina svojho Boha. Stále sa musíš tlačiť, aby si robil to, čo tu hovorí tu. Ale keď máš robiť niečo vo svete, tak sa raduješ a prejavuje sa to, čo je v tebe. Pretože je ti to domáce a si tam doma. A toto je človek vo svojej podstate. A teraz všimnite si dieťa. Deti nemusíš naučiť, aby boli lakomí. Deti nemusíš naučiť, aby boli sebeckí. Deti nemusíš učiť, aby byli nervózni, aby boli proste sprostí. Nie. Všimni si, malé dieťa sa hraje s hračkou a odmietne ju. Dnes 2 mesiace sa s ňou nehraje a vôbec ju nechce. Vyhodí ju. A prinies ďalšie dieťa takého istého veku a daj mu tú hračku pred ním. Uvidíš, co udelal. A moja otázka je, skade sa toto dieťati berie? 3-4 ročné dieťa, ktoré ešte nic nikdy neudelal. A všimni si tá prirodzenosť donu. Raz jeden policajt, ktorý uveril, dával svedectvo. Je to jeden z najdrsnejších mužov. A tiež uveril a dával svedectvo a hovorí, že
že prišiel do jedného do jedného obchodu a dieťa v kočiku chcelo jeho mobil. Ale úplne naštvaný, úplne chcel, úplne poľom. A potom svoju matku začal mlátiť. A on hovorí, teraz, predstavte si, že by to dieťa malo silu dospelého muža. Čo by sa mi tam urobil? Všimnite si. A to sú veci, ktoré nesledujeme a nevšímame si. Ale to sme my. A Boh to potvrdzuje. Všechny myšlenky. Raz jeden človek v tej cirkvi sa ozval. Ja nie som zlý. Ja nie som až taký zlý, čo mne hovoríš. A ten kazateľ mu hovorí, keby som zobral teraz tvoje srdce a jenom posledných 10 minút by som premietol na platnu. Tvoje myšlenky, čo si rozmýšľal posledných 10 minút a dal by som ich na platnu, tak by ti garantujem, že by si utekol stade, ani by ťa nevidelo. Že by si sa predpadol pod zem od hanby. Mám pravdu, alebo nie? Ten človek sklonil hlavu a sa neozval. Toto je človek. My nie sme dobrí, pretože nič nerobíme. A teraz, Biblia hovorí, že dobrý strom nemôže niesť zlé ovocie. A zlý strom nemôže niesť dobré ovocie. Že? Ale takto to je, že aj zlý človek môže urobiť dobrú vec. Hej? Takto to je, že aj dobrý človek dokáže urobiť zlú vec. Ale v čom je rozdiel, o čom tu hovorí Biblia, že dobrý človek, alebo obnovený, znovu zrodený človek Božím duchom, nemôže stále hrešiť. Nemôže v tom zostať. Nemôže neustále to robiť. A takisto ani zlý človek nemôže neustále žiť vo svetosti. Všimnite si, jak ťahá hriešnosť spätky do sveta. Všimnite si jenom týždeň, 2 týždne. Jak sa spätky dáme do svojho pohybu, do svojej hriešnosti. Jak to milujeme všetci. A ideme spätky do toho. A toto je to, čo si potrebujeme uvedomiť. Čím viac ochutnávame, bratia a sestry, Božiu milosť, Božiu oddanosť, Božiu svetosť, tak tým viac nenávidíme hriech. A čím viac milujeme hriech, tým viac nenávidíme svetosť Boha. Ale čo sa deje? Kde je problém? Ľudia dnes hovoria, keď sa porozpráva s niekým, tak povedia, ale ja milujem Boha, ja mám rád Boha. Ja o tom ani nepochybujem. Akurát, Boha, ktorého miluješ, možno, nie je Boh Biblie. Ale Boh, ktorého si ty vo svojej mysli vyrobil a upravil podľa seba. Ja? To je ten Boh, ktorému slúžiš, pretože Boh, ktorý miluje, Boh, ktorý je v Biblii, tak nenávidí hriech. Boh, ktorý je v Biblii, hovorí o púkaní. Boh, ktorý je v Biblii, hovorí o svetosti. Boh, ktorý je v Biblii, hovorí o podriaďovaní sa. Boh, ktorý je v Biblii, hovorí, že ho máme milovať predovšetkým. Že všetko máme dať na Boh a prvé na miesto máme dať Boha. A takým jedným alebo ďalším druhým najväčším hriechom v Biblii je, alebo pre mňa osobne je, nemilovať Boha. Jestli chceš zistiť, či si hriešnik alebo nie, tak zistiť, či miluješ Boha. A jestli ho nemiluješ, tak si stále v tme. A jestli ho miluješ, jestli říkáš, že ho miluješ, tak zisti samo sebe, či si učinil pokánie a či žiješ vo svetosti a či ho poslúchaš. Jestli říkáš, že ho miluješ,
tak zisti, či ho aj poslúchaš. Lebo nemôžeš povedať jedno a druhé nemáš. Pán Ježiš hovorí, prečo mi hovoríte, že ma milujete, alebo že som vašim pánom, keď nerobíte to, čo vám hovorím. Takže keď nie som vašim pánom, nerobíte to, čo ja vám hovorím, takže vašim pánom, farizeom, pán Ježiš povedal, vašim Bohom, vašim mocom je diabol. Pretože on na začiatku je vrahom, klamárom a podvodníkom. A farizei boli ľudia, ktorí od mladosti čítali Božie slovo, ktorí poznali zákon. A pán Ježiš prichádza, viete čo? Váš otec je diabol. Pretože tiež ich Boh bol vymyslený tady. Ale nebol to Boh Biblie. Nebol to Boh Biblie. Vymysleli si svojho osobného Boha. A preto nemohli poznať pravého Boha. Preto prichádzam k ním, hovorí, váš otec je diabol. Vy ste ho nikdy nespoznali, môjho otca. Lebo keby ste ho poznali, dáva tam dôvod, tak by ste ma milovali. Ale vy ma idete zabiť. A tu je to, čo potrebujeme my vedieť, čo potrebujeme my pochopiť vo svojom vnútri. Takže keby sme mali označiť človeka, tak by sme ho označili najviac, by sme ho označili ako hriech. Keby sme mali označiť identitu Boha, tak by sme ho označili ako svätého. A taký rozdiel je medzi nami a Bohom. My sme zlí a Boh je dobrý. Jenom taký malý. A nie je to vôbec tým, že ty urobíš niečo, alebo neurobíš niečo. Ty k tomu nemôžeš ani nič dodať, ani nič ubrať, ale ani pomôcť si nemôžeš. To srdce ty nedokážeš ani zmeniť. Stalo sa vám to, že veľakrát ste chceli, alebo naštartovali ste sa a ten koniec bol vždycky zpátky? Stalo sa vám, že niekedy ste sa o to snažili a nikdy sa to nepodarilo? Sme tu? Všimnite si, koľko žien jenom v tento čas, koľko žien na celom Zemeguli, 1000 žien jenom v tento čas zabíjajú svoje vlastné deti, keď idú na potrat. 1000 žien jenom v tento čas. Viete, čo je dôvodom? Hriech. Zabitie 1 000 000 Židov, viac než 1 000 000 Židov pri holokauste. Viete, čo to je? Hriech, ktorý my tak ľahko vážne berieme. A Boh nenávidí hriech. My hriech milujeme. A potom jeden človek povedal a prišiel, jak by Boh, ten dobrý Boh, mohol by niekoho poslať do pekla. Jak by Boh mohol nenávidieť človeka? No veľmi ľahko. Veľmi ľahko. Predstav si, že miluješ Židov. Keď miluješ Židov a máš v srdci Židov, tak musíš nenávidieť holokaust. Keď miluješ deti, tak musíš nenávidieť pedofilov. No? A keď miluješ ľudí, alebo svetosť, alebo Boha, tak musíš nenávidieť hriech. Nemôžeme bať oba. Pán Ježiš povedal, nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Buď jedného budeš poslúchať a druhého nenávidieť, alebo druhého nenávidieť a jedného poslúchať. Ale ja idem za pánom, ale vieš, ešte taký slabý som, ešte takto hľadám. My si musíme uvedomiť, kde sme. My nie sme uprostred.
Keby existovala zlatá stredná cesta, tak by všetky by sme byli vybavení. Všetky by sme išli s tou zlatou strednou cestou. Ale škoda, že neexistuje. Lebo každý by sme na nej boli. Áno, a ja. Áno, všetci by sme na nej boli. Nemyslíte si, že by sme si vybrali Pána Ježiša? Nemyslíte si? Aj my by sme si vybrali tú zlatú strednú cestu. Ale Ježiš tú zlatú strednú cestu, on ju tak zrušil v zjavení Jana, keď hovorí, že buď si studený, alebo horúci, ale len nebuď vlážny, prosím ťa pekne. Lebo ťa vyhodím zo svojich úst. Ježiš ešte viac nenávidí vlážnych ako studených. Radšej buď vo svete, radšej ma nenávidí, ale nehovor, že si na tej strednej ceste. Nehraj to. Nehraj to. Amen? Hriech nie je chyba. Hriech ani omyl nie je. Hriech je rebelia voči Bohu. Hriech je to, že sa stavia Božiemu vedeniu. Stavia sa tomu, čo Boh hovorí a ty hovoríš, nie, ja urobím podľa seba, jak ja to vidím, jak ja to chápem. Ja to necítim, ja to nepoznám. Ja to nechcem. OK. Tak v tom prípade musíš chcieť diablové vedenie. V tom prípade si vedený diablom. Pretože tretia cesta neexistuje. Buď miluješ a podraďuješ sa Bohu, alebo sa podraďuješ diablovi. Lebo tretia cesta nie je. A to nehovorím zase ja, ale hovorí to Božie slovo. Ja to nehovorím. Človek postavil sa proti Bohu. Doslovne sa postavil proti Bohu. Genesis 8.21, prosím ťa pekne, buď taký dobrý a pomôž mi. OK, ideme do toho. Když Hospodin ucítil príjemnou vôni, řekl si v srdci, už nikdy kvôli človeku neproklejú zem, i když sú myšlenky lidského srdca už od mládí zlé. Nikdy už nepobijí vše živé, ako som to učinil. Zase, už teraz nehovoril, že ľudské srdce, ale od mladí, od narodenia. Takže, ako to by sme mali vysvetliť? Už od samého lona matky človek vo svojej podstate mierí priamo do pekla. A už či si to vyberá, alebo nie. Už či to chce, alebo nie, jeho cesta od samého začiatku kvôli adamovskej vzbúry je v nás a mierime priamo do pekla. Už či si dobrý alebo zlý, už či si matka Teresa alebo nie, mierime tam všetci. Ale preto cestou je tam tabuľa. A tá tabuľa je kríž Pána Ježiša Krista. Amen. A jestliže niekto zareaguje na ten kríž Pána Ježiša Krista, tak vyjde z tej cesty a nebude mieriť do pekla. Nebude mieriť do pekla. Ale toto je realita, ktorú my všetci máme. Jeden človek povedal, keď sa hovorilo o prikázaní Boží, ja s tým nesúhlasím. A kazateľ sa ho spýtal, OK. A s ktorým prikázaním nesúhlasíš? Necudzoložíš? Tak potom si cudzoložník. S ktorým nesúhlasíš? Nepokradneš? Tak potom si zlodej. S ktorým nesúhlasíš? Nepožiadaš manželku iného človeka? Hej, nezosmlníš? Ktoré z nich
nemáš rád. Pretože všetky ukazujú proti tebe. Takže zákony Božie ukazujú proti tým, ktorí nežijú v Kristovi. A preto tá tabuľa ukazuje na nich. A preto sa necítia dobre. Ale pre tých, ktorí sú v Kristovi Ježišovi, pre tých sú ochranou. Pretože oni nechcú žiť v tom. A kedykoľvek môžu v tom spadnúť, pozri sa na to, Bože, nie. Bože, nie. A teraz vám je to otázku, čo sa týka zákonov. Muž a žena. Prídeš k tvojej žene a tvoja žena povie, vieš čo, ja s tebou chcem žiť naďalej, ale už ťa nemilujem. Už ťa nemilujem. Ale budem ti uklízet, budu ti prát a všechno, co treba, udělám. Povedz mi, jak byste sa cítili muži. Chceli byste naďalej takto žiť? Ozvíte sa, řekněte. Ano nebo ne? Ne? Tak by se vám... By se vám to nelíbilo, jo? Ne? Mluvte. Nebo jo? Ne jo, ale řekněte, ať slyším. Ne jo? To jo. OK, takže by sa vám to nepáčilo. OK, je to veľmi zajímavé, keď takto odpovedajú. Všimnite si. Čo z toho, že by ty alebo ja sme dodržali všetky prikázania, ale Boha by sme nemilovali. Pána Ježiša by sme nemilovali. Pánovi Ježišovi sa to má páčiť? Ty si povedal, že tebe sa to nepáči. Že tvoja žena ťa nebude milovať. A Pánovi Ježišovi sa to má páčiť. Nejakú robím, aby som... A ľudia idú za tom, že by žili krásne, idú za tom, že by nehrešili, idú za tom, že by prestali fajčiť, idú za tom, že by prestali s alkoholom, idú za tom toto. Ale toto všetko sú to, že ja ti budú uklízať, ja ti budú vážiť. Hej? Ale čo z toho, keď ma nemiluješ? Hej? Čo z toho? Pánovi Ježišovi o toto nejde. Ono to nestojí. Vieš čo, radšej nejde ani neutliť, radšej ani nevedia, ale miluj ma. Amen. Ja, Pán Ježiš, vieš čo, keď sa niečo stane, učím pokánie, ale urob to, pretože ma miluješ. Amen. A toto je to, čo nás volá Biblia. Nie do dodržiavania prikázaní, do dodržiavania všetkého. Pán Ježiš nikdy to nemal na srdci. Pozri sa, farizei dodržiavali veľa vecí, a on hovorí, vy ste deti diabla! Nikdy ste ho nepoznali. Pretože keby ste ho poznali, tak by ste ma milovali. Sme tu? Prosím ťa pekne, keď môžeš všimnite si, čo Ježiš hovorí o nás. Matúš 7.11. Všimnite si, čo Ježiš prehlasuje tiež o nás. Aký sme. Máš? Jestli tedy vy, ktorí ste zlí. Hovorí, vy ste zlí. Vy, ktorí ste zlí, umíte svým deťom dávať dobré dary. Čím víc spíše váš Otec v nebesí dá dobré veci tým, kto ho prosí. A Pán Ježiš tiež vie o tom, že sme zlí. On tiež hovorí, že ste zlí.
A teraz si poďme porovnať ešte jedno. Lukáš 13:4. Niečo sa stalo v Izraeli a ľudia sa cítili trošku lepší od iných. A prišli s týmto aj k pánovi Ježišovi a pán Ježiš im začal vysvetľovať jednu dôležitú vec. Teraz vy si berte to s Hitlerom. Jo? Vy máte pred očami to, čo som hovoril Hitlerovi. A prichádza Ježiš a hovorí, myslíte si, že těch 18, na které spadla věž v Silohe a zabila je, byli větší smilníci než všichni ostatní obyvatele Jeruzaléma? Pán Ježíš se ptá, myslíte si, že ty, které umřeli tak, že na nich spadla věža, byli větší, horší smilníci, jak ty, kteří jsou v Jeruzaléme, všetky lidi? Ježíš se ptá apoštolov a všetkých. Myslíte si to? A ide ďalej. Daj 5. Říkám vám, že nikoli. Ne. Nebudete-li činit pokání, zahynete podobně všichni. To hovorí Pán Ježiš. Všichni. Toto hovorí Pán Ježiš. Aké silné slova. Aké silné slova sú tu povedané. A ideme na ďalší závažný hriech v Biblii. Rimanom 1. Prvý verš. Ďalší veľmi silný verš v Biblii, jeden z najhorších, ktoré môžeme robiť. Ačkoliv poznali Boha, neoslavovali ho ako Boha. Nedali mu tú čest. Co z toho, že my budeme znať tohle, alebo že počujeme, ale nedáme mu čest Boha. Ačkoliv ho oni poznali, nectili ho ako Boha. Místo, aby byli vděční, propadli ve svých marnostiach. A jejich nerozumné srdce se ocitlo ve tmě. Ďalej. Prohlasují, že za múdre, ale sú blázni. Oni si myslia, že sú múdri. A niektorí ľudia si myslia, že sú múdri jenom preto, že nejdú do zboru. Alebo že si nedajú zísť niekoho o Biblii. A cítia sa múdri. Ale sú bláznami. Neříkam to ja. Říká to Boží slovo. Ďalej. Slavu nesmrtelného Boha vymienili za pouhé obrazy smrtelného človeka, ptáku, zvěří plazu. Viete, dneska ľudia milujú viac idoly. Hej? Idoly. Ľudí, veľkých ľudí. Jo? Milujú veľkých ľudí. Ľudí, ktorí majú na TikToku, na Facebooku tisíce miliónov sledovaní. A ľudia sa zamilujú do toho. A vymenia Boha za toho človeka. Ešte jeden. Boh je proto, všimnite si, čo sa stalo. Boh je proto vydal nečistote. Po nich v srdci túžili, aby si navzájem prznili tela. Môžeš pustiť ďalej. Když vymenili Boží pravdu za lež, toto hrozí. Vymeniť Božiu pravdu za lež. A ctili stvoření a sloužili mu raději, nežli stvořiteli, který je poženaný na věky.
Toto ľudia nemajú. Môžeš ďalej. Ideme čítať. Boh je proto vydal hanebným vášním. No, hanebný vášňa. Wow. Nechcem o tom na tomto mieste hovoriť. Lebo by sa mnohí zahambili. Ale skúste si domyslieť, čo sú to hanebné myšlienky. Hlavne muži. Hlavne muži. Daj 27. Stejne tak muži opustili prirodzené obcovanie so ženou a vzpálili sa toho k sobě navzájem. Muži pachají nestýtavosť muži a za svou zvrácenou na sebe přivádějí nevyhnutelnou odplatu. Ale tady není jenom to, že muži s mužmi, ale aj, že muži túžia po cudzoložstve, po smlstve, po iných ženách, po veciach, ktoré sú vo svete, na Facebooku, na internete a hľadajú a sú plní túžby po tomto. Sú plní túžby po tomto, po videách, po internetových veciach. A nikdy nie je dosť. Ešte jeden verš. Když jim známost Boha nebyla dosť dobrá, slyšíte, čo sa stáva? Známost Božia im nebola dosť dobrá. Boh je vydal jejich zvracené mysli, aby delali, co není správne. Takže, o čom tu hovorí? Hovorí tu o súde, ktorý sa ustal. Tento súd sa nebude diať potom, ale toto už Boh začína súdiť. Môžeš ďalej? Sú prolezli nepravosti, podlosti, chamtivosti, zášti. Sú plní závisti, vraždichtivosti, svarlivosti, lsti a zlomyselnosti. Plní. Ďalší verš. Štváči, pomluvači, odpúrci Boha, spupní, arogantní, vychlobační, vynalezaví z vezlu, vzpúrni k rodičům. Nerozumní, nespolehliví, bezcitní a nemilosrdní. Přestože znají Boha, rozsudek smrti nad pachateli těchto věcí nejenže je sami dělají, ale ještě to ostatním schvalují. Malá ukážka, čo je v človeku. A toto je kvapka z celého mora. Ako bude vyzerať posledný deň, keď bude Božia milosrdná ruka odobrata od človeka? My sme tu, jo? My sme tu a my tu žijeme teraz jenom preto, že Božia ruka je tu. Ľudia, ktorí neznovu zrodili, aj preto môžu byť a fungovať, pretože Božia ruka je tu. Ináč by sa to nemohlo urobiť vôbec. A ešte nám prečítaj Izaia 64. A začneme ukončovať zos. 64 je to jedna, lebo piatý verš. A teraz si všimnite ľudské srdce. Všichni sme ako niekto nečistý. Všetna naša spravodlivosť jak hádry, téjež krváci. Všichni vadneme jako list,
jako vrcholem unáše svými vinami. 6 ještě. Nikdo to jméno nenazývá, nikdo se neprobouzí po tobě, nesahá, když si před námi skrn svoju tvář a našim vinám nás vydal na pospas. Takže podľa tohto nie je šanci pre človeka. A teraz, a nezáleží na tom, či děláš něco dobré nebo zlé, stejně si zlý. To nemení podstatu člověka. Či děláš něco, či neděláš, stejně si zlý. Wow. Čo teraz? Ale keď prichádza Božia milosť, preukázaná v Pánovi Ježišovi, Pán Ježiš neprichádza riešiť cigaretu, alebo to není nic. To ľudia robia aj bez Boha. Jo? Smrtstvo si riešia ľudia bez Boha. Cigaretu si riešia, alkohol si riešia bez Boha. Proste prestanú a nemajú problém. Jo? A ľudia plačú niekedy. Tu by si mal plakať nad srdcem. Lebo tvoje srdce nemiluje Boha. Tvoje srdce je ďaleko od Boha. A preto toto, čo je vnútri, tvoje ja, nedokázal si zmeniť ani ty, ani ja, ani nikto z nás. Ani sami sme si nemohli dokázať pomôcť. Ty, či chceš, či nie, ty si hriešník a si hriešník. Či si to vyberieš, alebo nie, tak ty si. A preto ty tú originalitu, ty to nedokázal by si zmeniť nikdy. A preto musel prísť Pán Ježiš. Pán Ježiš neprišiel zmeniť toto. Pán Ježiš musel zmeniť toto. Pretože toto my dokážeme zmeniť. Ale toto nie. A preto, čo my sme nedokázali, udelal Kristus na kríži. To, čo ty si nedokázal vo svojej slabosti, udelal Kristus na kríži. Keď bol pribitý, celé jeho telo na kríži. A celý hriech Pán Ježiš pribil na kríži. Tak, že vyplatil i s dlhama. Všetky tvoje dlhy boli vykúpené, zaplatené, preplatené, aj keby si mal žiť ďalších miliardu rokov, nikdy sa nevyčerpajú. Pretože jeho krv je taká vzácna, že aj keby si padal do neprehlbiteľnej jamy celý život by si padal a nikdy by si nedopadol. Taká silná, večná a mocná je Ježišova krv. A jedine pre jeho spravodlivosť ťa Otec príjma. Nie pre tvoju. Ani nie preto, že ty si sa zmenil. Ani nie preto, že ty sa zmeníš. Ale preto, že Ježišova spravodlivosť, Ježišova krv bola vyliatá, sveta, baránková krv. A všetko, co ty si mohl udelať a môžeš udelať, bolo: Bože, priznávam, že som hriešnik a potrebujem tvoj pomoc. Pane, ja priznávam, že si nedokážem pomôcť. Pomôž mi, Bože. Vyznávam, že som hriešnik a nechcem takto žiť. A v tom spočíva evangelium. Že Boh tak miloval svet, že poznal svojho jednorodeného syna. Aby každý, kto v Neho uverí a vierou sa v Neho spoľahne, nezahynie, nepôjde do pekla, ale bude žiť večne s Bohom. Nikdy neumrie. Nikdy. A čo robí potom Boh, keď prichádza znovu zrodenie? Hebrejské slovo kadoš znamená zarezať. Zarezať a oddeliť. Predstavte si, keď režete mrkev, alebo ovoce, alebo cibuľu. Zarežeš, oddeliš. Zarežeš, oddeliš. A toto Boh robí pri znovuzrodení.
zareže tvoje srdce, vyberie to kamenné srdce a dá ti srdce z masa. Už nikto nebude musieť hovoriť bratovi, spoznaj Boha, lebo jeho zákony a jeho slovo bude zapísané do vašich srdc. A toto je Boh. Ezechiel 36. Je tu 36. verš? Zdenku, 36. verš to je? 26, 36. A toto robí Boh pri znovu zrodení. Berie, zareže, oddeli. Ale tí, ktorí prichádzajú k nemu, stále to robí celú dobu. Chceš? Vidí tvoje srdce. Vidí, že si to uvedomuje. Vidí, že to chceš. Priznávaj si chybu, priznávaj si hriešnosť. Ale nie jenom za to, že ty toto, že je vidieť a chceš robiť pokánie. Za celý tvoj život, za celé tvoje bytie. Za celú tvoju rebeliu. Bože, ja si to uvedujem. A keď chceš vidieť, aký veľký bol tvoj hriech, chceš to? Chcete? Pozri sa na kríž Pána Ježiša. Pozri sa na kríž Pána Ježiša. Bolo to málo? Málo rán? Málo piču? Bolo to málo? Taký veľký bol tvoj hriech a môj. A preto Ježiš svojou krvou, lebo nikto na celom svete nemohol zaplatiť za tvoju rebeliu. Jenom niekto, kto je spravodlivý žil, spravodlivý zomrel a spravodlivo stal z mŕtvych. Amen. A všetko, čo robil Pán Ježiš, je, že si s tebou vymenil miesto. On zaplatil pokutu za to, čo si ty mal zaplatiť podľa Božej spravodlivosti. On zaplatil za tvoju rebeliu, ale ty si získal jeho spravodlivosť. A jeho miesto u Boha, už Boh sa na tých, ktorí sa znovu zrodili, ktorí prijali synovstvo, na tých sa Boh už nepozerá ako na priateľov, ale ako na spravodlivých. Bez toho, že by si v živote niečo spravodlivého urobil, Boh ťa má za svätého a za spravodlivého. A keď prídeš domov, on hovorí, poď domov, synu, tu si doma, to je tvoje miesto. Tak ako na Ježiša sa díva otec, takisto sa díva na teba. Pretože otec si váži obeť syna. A jenom kvôli synovi sme dostali druhú šancu. A teraz, keby sa ma niekto pýtal, prečo by si mal ísť práve do neba? Pretože práve ja som akceptoval obeť Pána Ježiša Krista. A prijal som jeho návrh na večný život z ním v nebi. Raz jeden muž povedal, týka sa to lásky Ježiša. Radšej by som žil v pekle s Ježišom, ako v nebi bez Ježiša. A toto je láska k Ježišovi, ktorú potrebujeme mať v živote. Tam, kde je Ježiš, tam chcem byť. Tam, kde je Ježiš, nezáleží, čo budem prežívať, čo budem jesť, čo budem piť. Milujem Ježiša. A toto je náš motor. A potom všimnite si, čo robí Boh pri znovu zrodení. Dám vám nové srdce a dovnútra vám vložím nového ducha. Vezmu vám z tela srdce z kameňa a dám vám srdce z mesa. Amen. Toto robí Boh pri znovuzrodení. Nielen, že zomrel, umúčili ho k smrti, ale ešte prichádza a dáva vám nové srdce. A s týmto srdcom nie už, že nebudeš môcť rešiť. S týmto srdcom už nemusíš rešiť. Môžeš, ale už nemusíš. S týmto srdcom, ktorý máš teraz, musíš. Pretože tvoja identita je zlá. 27. Vložím vám dovnútra, starý zákon to je, Svatého Ducha. A spôsobím, aby ste sa řídili mými pravidly, dodržovali mé zákony a jednali podľa nich. I
v tomto Duch Svätý prichádza a pomáha nám. Nič než, vidíte, nič nežiada od nás. Všetko je na ňom. Všechno, co je na nás, je prijať. Ešte jeden verš. Budete bydlet v zemi, kterou jsem dal vašim otcům. Budete mi lidem a já budu vašim Bohem. A o toto celú dobu tady jde. A o tomto ide Bohu, aby bol našim Bohom v pravom zmysle. A teraz kto je Boh? Nikto na celej planete není ako Boh. Ani žiadny anděl, ani démon, nikto nie je kvalitu ako je Boh. Boh je jedinečný. Keby sme ho mali porovnať, tak sa nedá porovnať. Keby som mal porovnať ja, keby sa ma niekto z andělov, alebo niekto iného pýtal, kto si, ja by som povedal, ja som človek, ale sú tu ďalších 7 miliard takí istí ako ja. Ale keď sa Mojžiš opýtal Boha, kto si? Boh to nemohol povedať. On musel povedať, vieš čo? Ja jsem, který jsem. Pretože nie je nikoho iného ako on. Ani nemohol porovnať s niekým. On je. On sa nevedie ani do atmosféry. On Boh není v atmosfére. On Boh nie je v galaxii. Celá galaxia, celá planeta je v ňom. A to je Boh. A v takomto Bohu vás volám. Poďte! Pán Ježiš povedal, poďte ku mne, všetci, ktorí sa namáhate a máte zranená, máte problémy, bojíte sa, prechádzate s ťažkosťami, poďte ku mne. A k tomuto Bohu vydajte svoje životy. Dovzdajme mu všetko, čo máme. A keď chcete spoznať obraz tohoto Boha, tak čítajte si Evangelia. A keď chcete spoznať charakter toho Boha, tak si čítajte Evangelia. A pozrite sa Pána Ježiša. To je on. Farizea sa ho spýtali, kto si? To, čo nám ukáže, že toto robíš? A že mu hovoríte čo? Ja som. Ja som. Oni si roztrhali šaty. Košele si roztrhali. Pretože je to presne hebrejské slovo, ktoré zaznelo v starom zákone u Mojžiša. Ktorý sa opýtal Mojžiš, kto si? Ono, ja som. Ešte predtým, než Abraham bol, pravil vám, ja sem. Ja sem. A hriešný človek nevydrží stáť u svätého Boha. Preto si trhali košele. Tá hriešnosť musela byť prejavená, ktorá bola v nich. A preto Pán Ježiš povedal, viete čo? Vy ste nikdy nepoznali Otca. Nikdy. A teraz ideme sa modliť. A keď chceš sa vzdať tejto hriešnosti, keď chceš prísť Pánovi Ježišovi s tým, ako si, kto si, a chceš prijať